Že Pepo má tiež možnosti, takže ako keď budú vidieť, že ne? A niekoho zastredia, tak... Tá hádam nevyťahnu hammerhead. Ty vole! Zbraň si odlož. OK. Zatiaľ, Jenky. Jasne. Zbraň, vyťahuj až... Ako když ji mám na zádech, tak, tak mě nedropne, jo? Ne. Presne tak. Teraz, keby ťa zabili. Nejaká palba. Láčo strieľa po nás. Kozarus? Chlepa. To je... Jasne, že je to hádam. To vážne? Strieľaj po nich. Dobre, Snacky, ty nám povedz, keď približ sa aspoň blízko k tomu onemu, k tej stanici a my dropneme spodným merlokom. Tak sa nachystajte. Bo ja som sa momentálne otočil a už mi idú na... To neznie. Už mi niečo odstrelil. Dobre, dobre. Tak, ako sme ďaleko? Ešte to zatiaľ, no, pár metrov. Môžeme vyskakovať? Ešte nie, ešte sa dostihnem približne. Palba prestala, paráda. Už sa znovu zamerieva. Môžeme? Dobre, môžete asi pravdepodobne. Go, go, go. Okej. Okay. Ty mňa to zabilo. Použijme dipen, keď vyskočíš. Ne, ja som mŕtvej. Ja tiež. Sakra. Nevadí, ja som to prežil. Je to vyrovnaný, jo, říkáš. Na všech stranách. Tak Snacky sa... Štejky sa ešte stále snaží prísť na ja sa snažím ešte odtedy prísť. A nie! Nie, na toho chcem na... No jasné, klasika. Tak sa letíme takhle ve dvoch jenom? Hej. Určite. Určite, nie, chodte, chodte. Ja som na serveri, čo ste ešte vole čekať, keď budú na mňa. Snacky sa zariadi sám. On má na výber. Vôjde si to zari. Hej, hej. Lebo som poslaný na server. Už sú tu. Ale nestrieľala mi zbraň. Invite. Seš dead? Phoenix. Počkaj, ty si dead? Ešte nie, už aj. Tak ešte teba brokovnicou ma Jenny dala. Ty shit. Vole, dobré. Jak sa volá? Tá mala také šťastie, Inky. Že mi nestrieľala zbraň. Inky. Tá Jenny mala také šťastie, že mi nestrieľala zbraň. Ty kokso, to je laker, úplný laker. Ten hammerhead ako by ho nevnesť. Niekoho sem sejmul, ale nevím koho. Hele, tak počkej před tím hammerheadem. Oh shit! Phoenix, si posteli? No, hej, už som tu. Invite? A ja nemôžem na Jenkyho, ty vole. Aha, Jenky, vypadni dolu, vypadni dolu! Invite? Tohle asi opravdu nedáme. Kozarus dostal invite, že? Ja na druhú stranu. Jasne. Kozarus dostal si invite. Hej, Kozarusa vidím. Snacky ho vidím. Snacky vidím ťa, Kozarusa vidím, takže ešte Jenky a sme všetci. Jo. Plné ruky, roboty. Poslal som mu, neviem či to prijal, či... Dobre, ja letím na tvoj strat a ano. Potom si budem musieť nahodiť ďalší samopál. Endres, CZ, Jenky, CZ, tu je. Čiže, kde sa to tady otvírá? Poď. Jo, jasný. Jenky, máš inví? Jo. Sorry, vôbec som si nevšiel. Dá sa tam líst ešte niekudy inody? Ne. Musí len Jenny, jedného jenom sa zabíjame. Jenom přes tu Hammerhead. Tvoja sú vežička. Poď sa veža a zadná veža. Hej, cez sklo by sme mohli ich zabiť, nie? V tých vežách. Cez sklo, presne. To neviem. To je jedno sklo, ako sklo. Ty vole to, čo bolo. Ne, boční airlock mají zavřenej. Hele, tak ja počkaj. Ja idem do veže, keď ste špeníc. Pôjdem do veže, ale najprv si nahodím samopal ďalší. Máš na chrbte? Choď už, štartuj, bež. Ja viem, že mám jeden na chrbte a potrebujem dva, keď o jeden prídem, aby som mal druhý ešte. Jo, on je tam z boku, ten, jo, vidím, počkej. Ty tam letíš teď do toho vchodu. Zelená helma. Můžeš zastavit? Zpátky. Jo, tak to je náš, jak to, že já tě jenom vidím prdky, do píči. Teď letím tam dovnitř. Já budem ta žlutá kontrolovat. Ok, pohodě. Aha, tak to byl ty. Pohodě. Okay. Tak já jsem vevnitř. Mají dva lidi mají vevnitř. Myslíš, že zkusíme upířovat toho nového hamreda? Můžeš zkusit asi, ale moc velkou šancu by som tomu nedával. Chceš radšej, jo ne. Počkej, toto má balistiky na veži? No, ťažko povedať.
Ak to má balistiky na veži, tak teoreticky by sme mohli. Teraz kde je ten Hammerhead? Či kde je Hammerhead? Tak vidíš, kde je Hammerhead. Ale tady bouchlalo, to ste nebyli vy? Nie. Tak som přiletěl další o nich teda. Aladagar je s nami, není, že? Jenky. To je Arist. Raz si vystrel, aby si nehal. Aladagar. To je Arist, nepriateľ. Dobre, dobre, tak ideme po ňom. Abo ja skúsim ísť dopredu. Musíš mne vyjsť, ja neviem kudy. Ja budem v tej miestnosti, jak sú tie chladničky strčené pri tých oknách, aby som nehal. No? Počkaj, tu je nejaká zbraň? Prima. Ja sme vo výťahu. Dobre, dobre. Je hore. Vo výťahu hore. Chcem shiftovať, lebo... A tam je čo, nebe za mňa. To zase to neubrzdím. Piči. Jedna je mŕtva. OK. Vidíš to? Ja vidím, vidím, vidím. Pokračuj. Odlov si zbraň a zober si. Zober si jej. OK. Je to, je Ray. Jo, to je náš. Je to napravo, to je Ray. No a dobre, majú tam ešte toho Hammerheada. Nevidím toho Quera. Vidíš? Áno. Lenže je horšie, že ja mu... Hele, ja kryju, sem venku, kryju tú díru, kdyby sa mi niekto chtiel vlísť, jo? Jo. Ja skúsim to. To mne dojdu za chvíľu náboje, to je prvý. Tak to je druhom poslední, tie asi amerikánske chodby, ak sú tie kabinky. Hej. My sme skoro u chodu z toho, ja som... Ale co udiam s tou Hammerheadou? Dobre. Nepodarilo sa mi zavrieť inak ten tvoj, to tvoj kargo, aby si vedel, hej. Na kotlasu, či kde? Nie, nie, na Vanguarde s nekým. Mám tady hráče. Hammerhead v pohybe. Hej, Hammerhead odlieta preč. Doriti, ja som sa tu bakol. Jsem mrtvej. Nevím, co se stalo. Ten Hammerhead mě zabil do píče? Ten, ta exploze? To snad není možný, co byl kurva vevnitř. Jsi dal autodetonaci? Bože, ruka zasněla. Potřebujem kargo loď. No, máme tam, musíte tam vy dvaja doskočiť naraz a ja tam doskočiť po vás. Vy ich musíte začať zadávať a... Na toho Pepu s tým morným freelancerom, ale to... Ale to už po mne páli proste. Ale Dagar už proste ide, ja neviem. Vy tam musíte naraz dobehnúť a zabávať ich hlavne. Chápeš? To je proste celý váš účel. Nie zničiť ich, ale zabávať ich. No, odfajčujem mi chvost. Som tady. Jej, počkaj, ja mám limit. Takže prečo som taký pomalý? Dal som bez chvosta proste. No, horím. Ja ťa nevidím, kde seš? Ale úspešne zabava, malá Dagara. Je tamhle, už to vidím. Ale Dagara, vidím, vidím, vidím. Horiaca gula. Nemôžeš to minúť. Tam problém je, že toto je na nič, kým to nebudeme mať dobre načasované. No ja viem, Penix, ale to nenačasuješ už dobre. No pozri, ja teraz nejdem kvantumovať k vám, to je 380 km, ja to tam doletím. Ja som si myslím, že je to dobrý. 300 km to máš tak 15 minút. Skočiť na polovičke, či tam je rýchlosť. To stíham. Horšie je, že nevieme, čo robia oni. Keď tu zabávame Aladagara. Ja sa tam skočím pozrieť, ako schválne. Bo už sme do 12 km odtade. Pozrieme, či tam je ešte závod. Oha.
To som úplne nevyriešil. Dobre, Frank, sa odhrá 4 klapy. Ja viem, idem, to je príliš rýchlo. A už sa vraciam. Ale ty nemáš na kargo, ne? Až ty vieš. Mám tam... Ako je tam také miesto, že by sa tam vošlo. Máš ten Jan Kor, alebo čo máš? Tana, ale vojde sa to tam, keď to dáš proste na do uličky. Hej, oni to majú naložené? Asi choď po Pepovi, no. Jenny ide tiež po tebe. Takže ja idem ku Kozovi rovno. Hej, skočil. Kam sa to skáče? No, na... Najmar, ne? Na ten hore. Otočím to a otvorím ti. Hej, kam sa to skáče? Povedz mi. Takto? Daj, na... Niečo hore. Najmar, veľká hore. Trošku do ľava sa otočím. Trošku do ľava. Ne, ľava, ľava, ľava. Reach, ide, jo, taký jumpnul. Ten al... Adagar, on ho bráni, oni to majú. Zabij sa a choď po Katlasa. Jennifer ide po mne. Ja ho podletím. Ja tu ostanem. To už nie je také ako vo vesmíre. Dievča, zabudni. Máš nevýhodu s tým freelancerom. Dobre, počkávam, mňa zaujíma Pepa, mňa nezaujíma ona. A keď to do ňoho naramujem, vybuchne? Neviem. OK. Ja som priamo pri tom Big Benis. Vystúpil som z lode a čakám. Ono, ak to bolo tie počenie, tak to bolo, keby dal si cez to lietať, vieš? Hej. S Katlasom to bude ideál, lebo ty otvoríš bočné dvere a rovno to tam nasunieš. Len proste majú výhodu tými loďami, no. Aj Connie by bola fajn, ale Connie ešte nemám spawn. V prvom rade by som zakázal vôbec Hammerheada také lodičo riešiť, keďže na to nie je. Tak nás to nenapadlo, nás to, vieš. Dobre, som de... Som de... Oho, ja som vystúpil do Riti. Jaký hero oný. Ma to vyhodilo zase. Ozaj, ja som mohol eknúť. Ježiš, ja to nejde kričať. Neektuj, lebo prídeš o loď. Natrvalo. Jenky o tom vie svoje. Aha. Nesme, ale... Mal si autodestrukciu kloní, vieš? To zobral za sebe. Ne, ja som bol ďaleko. Inak, kto zničil ten Hammerhead? Ray? Nie. Ja bol to dal... Podľa mňa oni. To bol výbuch inej lode, podľa mňa. No ten Hammerhead bol na kusy, ako, takže... Výbuch inej lode dokáže byť devastujúci. Dobre, berem oného, Hoplite'a. Je... Janky, si mŕtvý, alebo žiješ, alebo je niekto na Olisare? No pozri, vieš tam pristáť a datnúť autodeštrukciu, zober si najväčšiu loď, už sú tam však. No, na generále vidíte fotku už. Sú vnútri? A pips sú víťazí. Ako s tým Hammerheadom to bolo, čo ja viem,